Ahojte priatelia, v dnešnom videu by som vám chcela ukázať, ako si môžete vyrobiť takéto pekné ružičky z listia, z ktorých si samozrejme môžete urobiť nejakú kyticu, alebo ich môžete položiť do nejakého pohárika, alebo si môžete urobiť z nich celý veniec. Takže potrebovať budete rôzne veľké listy, ktoré sú čerstvé, teda nie suché. Potom nejaký motúzik, alebo aranžerský dôd, alebo steblo trávy, môže to byť aj teda prírodný materiál, a nožničky. Bude to veľmi jednoduché. Zoberieme si jeden list, ktorý si takto preložíme. Začneme vlastne tým stredom tej ruže. A ten si vytvoríme tak, že si zložíme ten list a vnútornú stranu zrolujeme do takej roličky. Takto. K nemu budeme pridávať ďalšie listy, ktoré nám budú tvoriť lúpenie. A tie si vytvoríme podobne, že si list v polovičke preložíme a z tej vnútornej strany sa budeme snažiť to srdiečko tej rúže prirobiť ako taký lupeň. Musíme ho viac menej naskladať tak, aby vyzeral pekne. Takže ho tam tak načechráme kvázi ako nejaký lupeň a zapravíme. Týchto lupeňov tam vytvoríme viacej z rôznych farieb, alebo teda z rôznych listov, akých chceme. Ja som našla práve takéto. A postupujeme stále tak, že tuto si ho prichytávam dole. Dole si ho prichytávam a tuto hore ho trošku načechrávam, tak aby bol načechraný ako lupeň, ale zároveň aj, aby sa dal dole vlastne zrolovať a potom neskôr uviazať. Nie je tam nejaké pravidlo, že či by to srdiečko malo byť menší list alebo väčší list a lúpenie, či by mali byť väčší alebo menší. Není tam nejaké pravidlo, záleží len na vás a na tej vašej fantázii. Môžete vlastne to aj takto potlačiť, keď sa vám to nepáči. A rôzne upravovať. No. Tieto listy, ktoré ja používam, sú také asi najbežnejšie, ktoré sa vám podarí nájsť. Preto som ich vybrala. Ale tu na Trenčine je aj jeden veľmi pekný strom, ktorý má také vyslovene, že červené. Červené listy a dajú sa z nich nádherné červené rúže robiť. Neviem ale, ako sa ten strom presne volá, ale je veľmi krásny. Vidíte, že tú rúžu ja sama rôzne otáčam, aby mi to tam
proste sedelo tak, ako chcem. No, niekedy sú dni, keď sa človeku daria tieto veci lepšie a niekedy zase horšie, ale chcela som len, aby ste pochopili princíp tej rúže. No a teraz, keď ho máme, tak si z motuzíka trošku odstrihnem. A vlastne tú spodnú časť si uviažem. Tak, aby sa mi teda tie listy pokiaľ možno nerozchádzali. Môžete to rôzne vylepšovať aj nejakým širším, nejakým takým motuzíkom, aj zeleným napríklad, ale mne sa to páči takto. No. A keď si urobíte tých rúžičiek teda viacej, tak už môžete z toho urobiť v podstate aj nejakú kyticu alebo postaviť do nejakej nádoby. Ja som robila aj taký celý v podstate veniec z toho napríklad, čo bolo veľmi krásne, ale bolo ich treba veľmi veľa. No a potom sú tu ešte takéto listy, ktoré môžete použiť ako vlastne krásne dekorovanie tej kytice, aby vlastne pôsobila takto ako klasická nejaká kytica, ktorú vlastne aranžujete a do toho ešte môžete keď tak vlastne čokoľvek pridať. No a táto kytica vám vydrží vlastne v celku dlho, v tejto podobe ako máte. Není nutné už s ňou nič robiť, tie listy sa zafixujú v podstate takto, prípadne možno, že kto by chcel, tak možno nejakým lakom na vlasy, ale hovorím, je to veľmi pekný aranžmán, ktorý si môže urobiť úplne každý, lebo listy sú pre každého vonku zadarmo, takže to sa mne na tejto kytici celkom páči a preto sa celkom rada s týmto hrám. Je to jednoduchá činnosť aj pre deti, kedy sa môžu naučiť niečo takéto vyrábať. Takže ja dúfam, že si nejakú kytičku krásnu vyrobíte. Tých možností podľa farieb listov je tam veľmi veľa. Ja tu mám aj takéto krásne napríklad oranžové listy, z ktorých potom bude vlastne zase nejaká krásna oranžová rúža. Takže idem si dovyrábať ďalšie rúžičky, aby som ich mala čo najviac na čo najkrajšiu kyticu. A budem sa tešiť, keď mi aj vy dáte do komentára nejaké vaše kytice, ktoré sa vám podarili, alebo nejaké aranžmány.